Akorát som na ceste do Bratislavy, je 5 hodín 10 minút a dnes ma čaká ďalší úžasný speech. Tentokrát to bude ale pre zamestnancov jednej obrovskej firmy. A ak ste zvedaví, o akú firmu ide, tak vám dám dve indície. Oranžová a čierna. Spoznávate? Jasné, vedie to Orange a práve táto firma uskutočňuje pre svojich zamestnancov každý rok Learner Week, v rámci ktorého sa každý deň striedajú rôzni speakery. Tento rok sa to nieslo v téme odvaha a ja som dostala pozvanie porozprávať svoj príbeh s budžetom 300 eur na podnikanie. Ale čo ma ozaj teší, viac ako polovica celého môjho vstupu bolo o adopcii a o tom, aké to je prisvojiť si 3 rómske deti a vychovávať ich ako svoje vlastné. Krásny deň plný emócií, brutálnych feedbackov a neskutočného zadosťučinenia, že to, čo robím, je na dobrej ceste. Ďakujem, Orange.